Ja vás zdravím, moje meno je Andrej Hulka, som z firmy Saune SRO, kde sa zaoberáme hlavne výrobou a stavbou venkovních a interiérových saun. Dneska sme sa tu zišli preto, z toho dôvodu, aby sme sa pozreli na jeden náš hotový kúsok. Jedná sa o saunu venkovní klasickej konštrukcie, to znamená s izoláciou 12 cm izolácie v stenách. A táto sauna je spíše moderná, tým, že nemá žiadne presahy strechy. Sú tam tie moderné prvky ako antracitový plech, ďalej veľká presklená plocha v odpočívárni a podobne. A už môžeme ísť dovnútra, môžeme sa detailne ešte pozrieť taky na saunu a takisto i na tú odpočíváreň. Tak, teraz sa nachádzame vnútri sauny, konkrétne sa nachádzame v odpočívárni, ktorá je naozaj priestranná. Ako môžeme vidieť, je tu priestor pre viacero lehátiek, ale zámer investora bol iný. Plánuje tam mať súdnu posilovňu, nejaké stroje, činky a podobne. Tento priestor je temperovaný v zimných mesiacoch infrapanelom a je napojený na termostat, ale zámer investora vlastne bol ten, že keď sa v zimných mesiacoch bude chodiť cvičiť, tak si otvorí tieto dvojkrydlé celosklenené dvere, zatopí si v kamrách a tým pádom sa vlastne vytopí celý priestor. A k samotnej saune, na stene sme zvolili palubky z Olše. Steny sme vyrobili z našej českej osiky, sedenie z troch úrovní a pod touto spodnou lavicou sme nechali priestor na drevo, aby si zákazník mohol pohodlne prikladať do kamer. Finálna vec sú kamná, zvolili sme kamná značky Harvia, konkrétne typ M3, ktoré vyzerajú dobre a majú taktiež dostatočnú výhrevnú silu na to, aby vytopili tento priestor sauny a sú vhodné na fínske saunovanie.